Architekt Svetko tu vymyslel kedysi takého motýla, taký symetrický urbanizmus blokový a my sme v tej súťaži vlastne urobili to, že sme ho preklopili cez túto os Dúlovho námestia vlastne na druhú stranu. Vzniklo také logické riešenie, ktoré vyzerá, ako keby to tu vždy bolo. Nám v podstate postupom času vyšlo, že potrebujeme vytvoriť pevný mestský dom, ktorému svedčí viac monomateriálne riešenie ako nejaké striedanie materiálov a farieb. Takže pomerne skoro prišlo rozhodnutie na to, že barák bude oblečený, my sme to pracovne volali, že do jednej kože. My sme sa inšpirovali tými blokmi, ktoré sú v okolí 500 bytov, ďalšie robotnícke domy. Sme si uvedomili, že dosiahnuť v čase priemyselnej výroby bytovej tú remeselnú kvalitu, ktorá v 50. rokoch bola to najobyčajnejšie, čo bolo ako dubové madlo na schodisku, svetlo, teraco. Naozaj, že dnes je to extrémne ťažké dosiahnuť, takže každé dubové madlo, ktoré sme tam sa snažili dostať, to bol neuveriteľný boj. A k tomu patrí aj to výtvarné dielo. Páči sa mi použitie tej tehly, pretože to je prvok, ktorý nie je moc typický teraz, že by sme obkladali bytové domy v tehlách a to vlastne nadviazanie na históriu Košickej ulice. Takže autor vlastne použil materiál, ktorý sa tu vyskytoval a ho etabloval do návrhu.